Dámy a páni, obyvatelia nášho milovaného Los Santos. Naše mesto čelí najväčšej výzve od roku 1987. Kriminalita sa šplhá do závratných výšin a Department of Justice len sedí a popíja si kafičko. Ako policajt v službe viem z vlastnej skúsenosti povedať, že namiesto toho, aby riešili skutočné problémy, len krúžia okolo svojich prázdnych šálov. Preto som sa rozhodol postaviť sa za naše mesto a jeho obyvateľov. Vidím, čo sa tu deje každý deň. Vidím, ako sa ľudia boja vyjsť na ulicu. Ale prišiel čas, aby sme sa prebudili. Aby sme ukázali, že si zaslúžime viac, než len nečinnosť a prázdne sľuby. Potrebujeme skutočné riešenia a nie len prázdne gestá. Spoločne môžeme vytvoriť bezpečnejšie a lepšie miesto na život. Potrebujeme akciu, odhodlanie, zodpovednosť. A verte mi, ja som pripravený sa za to pobiť. Ak bude treba, budem stať v prvej línii, aby som chránil naše mesto a jeho obyvateľov. Pamätajte, spolu môžeme dokázať, že káva je na prestávky a práca je na spravodlivosť. Som Andrej Johansson a spolu zmeníme Los Santos na miesto, kde sa nebudeme báť prejsť po ulici, kde sa budeme cítiť bezpečne a budeme hrdí na naše mesto.